Ja niečo mám aj pre teba, lebo na teba sa zabudlo. Takže by som ti chcela niečo teda dať. 10-ročná slivovica, ale som ti to tak trošku tú fľašu vylepšila, aby si mal na mňa takú spomienku. Aj s fotkou a vzadu máš básničku presne pre teba. Môžem mu prečítať? Áno, nech sa páči. Trénerovica, ty si ten človek, čo mi šancu dal, tešiť sa zo života znovu mi ukázal. Verna i Nasťu spoznala som a nastal zlom, Maroš, nezabudnem, kým vďaka tebe som. Ďakujem. A ja veľmi pekne.